Dobrý deň, po rokovaní vlády prinášame aktuálne informácie aj zo zdravotníctva. Na úvod s novinkami minister zdravotníctva Slovenskej republiky Vladimír Lengvarský, neskôr ďalším témam šéf Inštitútu zdravotných analýz ministerstva zdravotníctva Matej Mišik. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem pekne, prajem pekný deň. Možno dve správy na úvod, pokým prejdeme k epidemiologickej situácii aktuálnej. Som rád, že aj napriek veľkému nasadeniu mojich ľudí v rámci boja s pandémiou sa podarili aj ďalšie veci. Jedna z nich je tá, že od mája tohto roku bude plne hradená z verejného zdravotného poistenia nová 9-valentná vakcína proti ľudskému papilomavírusu, ktorý je najčastejšou príčinou rakoviny krčka maternice. Som rád, že sme dostali medzi krajiny, ktoré túto liečbu poskytujú zdarma. A vieme, že toto očkovanie chráni pred drvivou väčšinou prípadov rakoviny krčka maternice, na ktorú na Slovensku ročne zomrie okolo 200 žien. Dáta z Austrálie, Británie a Švédska ukazujú, že 10 až 15 rokov od zavedenia takéhoto očkovania klesli počty prípadov krčka, výskyty krčka rakoviny maternice. Rakoviny krčka maternice, o okolo 87 až 89%. Takže toto očkovanie nie je povinné, ale vyzývam všetkých a samozrejme budeme tomu robiť propagáciu. Pediatri samozrejme budú v tom veľmi zainvolvovaní, aby nielen dievčatá vo veku od 12 rokov, alebo vo veku 12 rokov, ale chlapci sa nechali zaočkovať, pretože krajiny, o ktorých hovoríme, majú 90% zaočkovanosť dievčat a 60% chlapcov. Druhá vec, ktorú vám chcem povedať, je, že v rámci uznesenia vlády, ktoré bolo prijaté, myslím, pred dvomi týždňami, je od dnešného dňa na ministerskej stránke funkčné vzory žiadosti, kde si pozostali po príbuzných, ktorí zomreli 100 km a viac od svojho bydliska, môžu žiadať refundáciu nákladov na prevoz pacienta do maximálnej, teda prevoz zosnulého, ktorý teda sa sťahuje na obdobie od 1. do 1. 2021 do konca roka. Ten reálny príspevok môže dosiahnuť maximálne 1000 eur. Ďakujem pekne a predávam slovo pánu Mišikovi. Dobrý deň, prejem. Tieto dni sa na Slovensku nachádzame niekde okolo vrcholu vlny Omikron, čo sa týka počtu prípadov infikovaných.
s veľkým množstvom samozrejme infekcií, mnohí to zo svojho okolia vnímate, koľko je pozitívne testovaných ľudí a samozrejme ešte množstvo ľudí, ktorí ani neboli pozitívne testovaní. Ale vidíme, že na tej krivke prvé náznaky stabilizácie toho počtu prípadov a prípadne nejaké prvé náznaky prípadného poklesu počtu prípadov. Napriek tomu stále pribúda veľké množstvo pozitívnych. Za včera to bolo takmer 20 tisíc osôb, ktoré boli pozitívne testované pri PCR testami pri takmer 60% pozitivite testov. Aktuálne v nemocniciach je bezmála 2,5 tisíc pacientov s diagnózou COVID-19, čo je nárast oproti minulému týždňu, kedy bolo okolo 2100 pacientov. Ventilovaných pacientov je 100, čo je ešte pokles oproti minulému týždňu, čiže aj ako vidíme v iných krajinách, to oddelenie sa tých dvoch kriviek hospitalizácií a vyžadovania umelej plúcnej ventilácii v vlne Omikron sa deje na Slovensku. A nemocnice tieto dni prijímajú takmer 300 pacientov s COVID-19 denne. Vidie to aj na výjazdoch zdravotnej záchrannej služby. Od kolegov z operačného strediska vidíme, že tie nárasty výjazdov sú ešte prakticky vo všetkých krajoch. Čiže aj keď vidíme nejaké prvé náznaky toho prípadného vrcholu infekcií medzi prípadmi, tak medzi výjazdami ešte stále pretrváva rast týchto výjazdov s tým, že najviac výjazdov minulý týždeň bolo v Prešovskom a v Košickom kraji. Nemocnice samozrejme sa venujú aj iným oblastiam medicíny. Typicky nemocnice na Slovensku prijímajú okolo 3000 pacientov denne, čiže keď prijímame asi 300 covidových pacientov, títo tvoria asi 10% toho celkového penza prijatých pacientov. Ročne nemocnice preliečia asi 1 000 000 hospitalizácií. Vidie to aj, že vlastne aj elektívne operácie tie taktiež tvoria asi 10% aktuálneho množstva príjmov a celkovo operácie tvoria asi polovicu. Čo sa týka incidencie na Slovensku, tak je vlastne množstvo okresov, ktoré dosahujú veľmi vysoké incidencie, aké sme nevideli v predošlých vlnách, čiže od 3 do 4% populácie pozitívne otestovaných za jeden týždeň v okresoch ako Púchov alebo Žilina. A s tým, že vlastne najmenej tá incidencia je okolo 1000, čo stále v porovnaní s predošlými vlnami by boli takmer rekordné čísla. Čo sa týka opatrení a ako už bolo avizované ráno, bol predložený alebo sa diskutuje návrh na uvoľnenie opatrení. Ako to aj vnímate z iných krajín v Európe alebo vo svete, treba povedať, že tie krajiny, ktoré dneska už uvoľnili nejaké opatrenia alebo ich to čaká v najbližších dňoch, sú to typicky krajiny, ktoré majú mimoriadne vysokú zaočkovanosť, a to tak nie len tou základnou schémou, ale aj booster dávkami, ako napríklad Dánsko, Veľká Británia, Írsko, sú krajiny, ktoré majú takmer 60% zaočkovanosť booster dávkami, ktorá na Slovensku nedosahuje takmer ani 30%. A zároveň sú to krajiny, ktoré v tej Omikron vlne sú už dlhšie, buď za vrcholom, alebo už vo výraznom poklese. Čo sme videli na začiatku tej Omikron vlny, že Slovensko do tej Omikron vlny vchádzalo trochu neskôr. Možno ako nejaké príklady dvoch krajín sme spracovali a pozreli sa na opatrenie vo viacerých krajinách, ale napríklad susedia v Rakúsku, ako pristupujú k tomu uvoľňovaniu, tak vlastne od 5. februára posunuli otváracie hodiny reštaurácií na 24. hodinu. Od 15. februára nahradili alebo teda zrušili OP režim v službách a v obchodoch.
Následne od 19.2. bude v gastronomii a v turizme nahradený OP režimom OTP s nejakými výnimkami. Vo Viedni myslím, že ešte pretrvá nejakú dobu režim OP. A tak ďalej, čiže nadalej zostávajú v nejakých opatreniach, ako napríklad respirátory ešte nejakú dobu budú určite vyžadované. Zároveň rakúska vláda avizovala, že v priebehu marca by chceli tieto opatrenie nejak zmierňovať. Rakúsko vlastne, ako vidíme na tom pravom grafe, je tesne za vrcholom omikron vlny. Ďalší príklad je Česká republika, ktorá ohlásila, že od 18.2. ukončuje pravidelné testovanie v školách a vo firmách. Následne od 19.2. zruší režimy v gastro, v kultúre, čo sa týka športu alebo služieb, s tým, že hromadné podujatia naďalej ostanú obmedzené na 100 osôb, respektíve pri niektorých ako kultúra, čiže koncerty, divadla, maximálne 1000 usadených osôb a naďalej respirátory ostanú povinné nejakú dobu v interiéroch a na hromadných podujatiach v exteriéroch. To boli tie nejaké základné kamene ku definovaniu návrhu opatrení pre Slovenskú republiku na najbližšie týždne, s tým, že prvá fáza je navrhovaná od pondelka 28.2. Počas tejto prvej fázy by došlo ku zrušeniu alebo prechodu z režimov OP, OP+, OTP do režimu základ. Čiže by sa prestali kontrolovať vo väčšine prípadov a situácií Green Passy. Naďalej by ostali nejaké kapacitné obmedzenia, k tým prídem za chvíľu. A následne v druhej fáze od 28. marca by došlo k ďalšiemu uvoľneniu opatrení, čiže by sa zrušili aj tie kapacitné obmedzenia alebo obmedzenia otváracích hodín. Ten návrh teda prvej fázy v detaile, ako som spomínal, od 28.2. je návrh zrušenia režimov OP, OP+, OTP, s tým, že naďalej môže byť vyžadovaný test do nejakých konkrétnych situácií, ako napríklad zdravotnícke zariadenia alebo zariadenia sociálnej starostlivosti. Druhý aspekt je zvýšenie kapacít, čiže tak, ako máme dneska obmedzené hromadné podujatie na niektoré kapacity, tak mení sa to, že vlastne tie nízkorizikové a strednorizikové hromadné podujatia sa zlúčujú do jednej kategórie a tam bude limit 500 osôb alebo 50% podľa toho, čo je výhodnejšie pre daného prevádzkovateľa. Vysokorizikové, ako sú svadby, nejaké party a podobne, tak tam sa zvýšil ten limit na 50 osôb. A platí pre tieto podujatia teda ten režim základ. Prevádzkové hodiny sa posúvajú z 10. hodiny na polnoc, čiže na 24. a zároveň sa aj ruší karanténa u žiakov na školách. Keď nejaký spolužiak je pozitívny, tak táto osoba, tento žiak ide samozrejme do izolácie, čiže izolácia ostáva naďalej v platnosti, ale spolužiaci sa môžu ďalej učiť. Ostávajú v platnosti respirátory tak, ako sú zadefinované dnes. Následne v druhej fáze, čiže od 28.3., 4 týždne po prvej fáze, by prišlo ku zrušeniu kapacitných obmedzení, čiže hromadné podujatia by nemali ani vyžadovaný žiaden režim, ani kapacitné obmedzenie. Zrušila by sa obmedzenie prevádzkových hodín, čiže by mohli byť prevádzky aj po polnoci otvorené. Avizuje sa nejaká úprava, čo sa týka nosenia respirátorov a rúšok, avšak ten návrh odborníkov je zatiaľ ešte pozorovať situáciu, vývoj epidemiologický a nespraviť nejaké unáhlené rozhodnutie, čo sa týka respirátorov a že v ktorých situáciách áno, v ktorých nie. Čiže toto bude v priebehu marca potom komunikované, že v akom režime alebo v akých prípadoch by sa ďalej odporúčali alebo vyžadovali
respirátory. A teda posledná zmena, ktorá by nastala v koncom marca, by došlo k celkovej zrušeniu karantény, čiže pri kontakte s pozitívnou osobou by ten kontakt úzky nemusel ísť do karantény, ale po dobu 10 dní by nosil respirátor. Toľko z mojej strany. Ďakujem. Gombošová, RTVS, ja by som sa chcela spýtať, že prečo možno neotvoríme úplne všetko naraz? Čo by hrozilo v takomto prípade pri tak možno nízkej zaočkovanosti, lebo uvádzate tie príklady zo zahraničia, kde je vyššia zaočkovanosť, možno ten protiargument tých ľudí, ktorí už by chceli mať hneď zajtra všetko naraz zrušené a otvorené? Treba si uvedomiť, že ešte aktuálne, ako sme videli, pribúda 20 000 pozitívnych denne, to sú iba tie odhalené prípady, čiže na Slovensku sa dnes pohybuje možno niekoľko 100 000 infekčných ľudí, či je to osobné riziko, obzvlášť pre našich seniorov, ostáva relatívne vysoké. A preto návrh odborníkov bol nečakať dlhšie, než poklesne tento počet prípadov, ale radšej to rozložiť možno na nejaké dve etapy. Čiže cieľom je najmä ochrániť nemocnice, kde by sa mohli, kam by sa mohli dostať tí seniori? Cieľ je ochrana tých jednotlivých osôb ako takých, aby napríklad veľké hromadné podujatie svadby, aby bolo jasne zadefinované aj z tej odbornej stránky, že čo je ešte považované za potenciálne rizikové a čo je teda nejakým spôsobom rizikové, kdežto keď by to bolo povolené, tak by mnohí ľudia to vnímali, že možno to není riziko osobné pre nich. Na pána ministra otázka k stánom, ktoré sa zriadovali pred nemocnicami. V podstate dostali sme sa do situácie, kedy hovoríme o uvoľňovaniach. Na druhej strane tie nemocnice nevedia, či majú požiadať o zrušenie takýchto stanov, lebo do mnohých zdravotníckych zariadení tie stany v podstate došli, ako keby v rámci usmernení. Tak ak by ste mohli povedať, že čo s týmito stanmi pred nemocnicami? Treba ich ešte? Tak ako ste videli z prezentácie, počet pacientov, ktorí sú v nemocniciach, stúpa naďalej. Stúpajú denné príjmy do nemocnic. Takže a my vzhľadom k vývoju v iných krajinách očakávame, že krivka možno PCR testov v incidencii bude klesať, ale tie príjmy budú ešte chvíľu stúpať. To znamená, nemocnice, ktoré teda si tie triažné stany vyžiadali, ich majú a v prípade potreby ich použijú. Ja nevidím v tom nejaký žiadny problém, že sme pripravení na niečo, čo sa môže stať. Pokiaľ tie nemocnice tie stany potrebovať nebudú, no tak nás požiadajú, my zariadíme cestou vnútra a hasičského záchranného zboru, že ich skrátka demontujú a vnesú. Je to skrátka opatrenie na to, keď sa zhorší situácia, tak tá nemocnica má plán B. Ešte k vysokým cenám energií, napríklad ambulantný sektor hovorí, že ich sa tie kompenzácie nejako netýkajú. Keď sme sa na to pýtali ministra financií, tak hovoril, že v podstate vy ste nenahlásili, ako keby tieto subjekty, ktoré tiež majú zvýšené náklady, predsa len oni hovoria aj o tom, že by mohli zatvoriť, pretože majú tie vysoké nájmy jednak v poliklinikách svoje ambulancie. Nikto im nekompenzuje teraz zvýšené náklady na energie, tak či nejako budete za nich intervenovať a vyriešite aj ich problémy? No, viete, tie kompenzácie zatiaľ v podstate my zbierame údaje, nejakú databázu presne od nemocníc a iných zdravotníckych zariadení v našej gestii, ktoré teda tie zvýšené náklady majú, niektorí majú náraz o 2%, niektorí o 300%, takže a pokiaľ teda mám správne informácie, dneska z rána my sme ešte žiadny budžet na to neobdržali, to bude aj technická otázka najbližších dní. A nemáme problém samozrejme osloviť aj poskytovateľov ambulantnej zdravotnej starostlivosti a dojednať nejaké riešenia. Treba si uvedomiť, že tí ambulantní poskytovateľia, ich činnosť teda je v rôznych poliklinikách, v rôznych prenajatých a iných priestoroch a tam asi treba citlivo prípad od prípadu zvažovať, akým spôsobom tie dopady kompenzovať. Určite na niektorých sa podielajú aj zriadovatelia a obce mesta, na niektorých prenajmov poskytovaní týchto služieb. No a súčasne potom je treba povedať, že v súčasnej dobe je v spracovanej fáze aj vyjednávania s poisťovňami, to znamená aj tie ceny za jednotlivé výkony a tie jednotlivé zmluvy. Predpokladám, že tí poskytovateľe ich negociujú tak, aby sa im tie náklady v tomto premietli.
Dobrý deň, Martin Brúčka, Markýza. Ja som sa chcel opýtať, všetko vlastne, čo sme videli, čo sa týka uvoľňovania opatrení, je len návrh, ale kedy sa to reálne teda pretaví do vyhlášok? No myslím si, že Úrad verejného zdravotníctva už na tom od včera po tejto dohode pracuje a 28. začnú platiť. Je možné, že sa niečo bude ešte nejak meniť, alebo na tom teda panuje 100% dohoda? A myslím si, že včera vznikla 100% dohoda, pán Mišik bol pritom. Ja som bol informovaný až ráno o záveroch, ale pokiaľ teda viem, tak je, v tomto je dohoda a tam by už v nejakým gigantickým zmenám alebo závažným zmenám by už nemalo dochádzať, možno v nejakých detailoch. Nemusíme sa teda obávať situácie, ako bola v decembri, že pondelok, jeden návrh, útorok, druhý, stredu na vláde, niečo iné. Snažíme sa to vyvarovať, nie? Dobre, super. Chcel som sa opýtať na nemocnicu Bory, že či je už teda vylúčené, že dnes ju budeme kupovať? No ja by som povedal, že to je vylúčené, ale kupovať ju asi nebudeme. Penta vraví, že je pripravená nejakým spôsobom vyjednávať a rokovať, ale vraj ju nikto k tomu neoslovil. Prečo? No myslíte, nikto v akom zmysle? Že je to dobré pripravená aj zdvojnásobiť svoju kapacitu a že so štátom vraj o tom nerokujú. No my sme sa niekoľkokrát stretli na nejakých rokovaniach a v súčasnosti tie oficiálne rokovania o pláne obnovy odolnosti a o nemocniciach, ktoré bežia, tak bežia na úrovni štátnych nemocníc a zariadení, ktoré teda sú v pôsobnosti štátu. V ďalšom kole nevylučujem, že dôjde aj rokovaniu s inými poskytovateľmi takýchto služieb. A chcete ešte niečo robiť preto, aby lekári neodchádzali do tej novej nemocnice zo štátnych nemocníc? No, ako som niekoľkokrát povedal, to riziko tam je, ale z hľadiska pacienta je to asi výhodnejšie, keď ten istý lekár bude ošetrovať v inej nemocnici, ktorá je asi kvalitnejšia ako tá, ktorá poskytovala tú službu doteraz. Ale verím tomu, že nejakému hromadnému presunu lekáru nedôjde a tá nemocnica má svoje limity tiež, takže to je 400 lôžková nemocnica, to nie je nič také obrovského, čo by teda spôsobilo hromadný únik lekárov. Skôr si mám obavy o sestrský personál, lebo ten je potrebný asi viac tam, takže z mojej strany asi k tomu toľko. Posledná otázka k tejto téme, že kedy by reálne mohli stať Rásochy podľa vás? Keby sme začali dnes stavať, tak možno o 3 roky, ale ten proces je trošku dlhší. Otev Jabičová, RTVS. Pred rokovaním vlády aj premiér spomínal, že síce uvoľňovať chceme, ale v prípade, že budú rásť počty infikovaných, tak ono sa to ešte môže spomaliť, tak akým štýlom by museli teda tie čísla rásť, nielen teda nakazených, ale aj hospitalizovaných, aby to stoplo to uvoľňovanie? Jednak z toho nevychádzame, keď si pozrieme ostatné okolité krajiny, niekedy dojde k nejakému takému spomaleniu toho poklesu alebo stabilizácie. Pokiaľ sa nejaký ďalší variant neobjaví, čo teraz by sme už o tom asi vedeli, čo sa týka tohto poklesu, takže to neočakávame. Treba ale povedať, preto aj to uvoľňovanie je nastavené od 28.2., že ešte v najbližších dňoch a týždňoch budú počty pacientov v nemocniciach rásť, aj počty príjmov rásť. Takže teraz sa nachádzame akurát na vrchole tej vlny a tá epidemiologická situácia je naďalej dostatočne vážna. Vy sám ste hovoril, že keď sa pozrieme na uvoľňovanie v iných európskych krajinách, tak tá miera zaočkovanosti je tam výrazne vyššia. Nebojíte sa teda, že čo to spraví so Slovenskom s tak nízkym percentom zaočkovanosti a neobávate sa teda toho, že to môže byť ešte stále predčasné? Dostávame sa obzvlášť v tom poklese do fázy, kedy to očkovanie je primárne osobná ochrana, že už keď výraznejšie klesajú počty prípadov, tak aj tie hospitalizácie sa nejakým spôsobom uvoľňujú, ale nič menej stále pretrváva to osobné riziko pre nezaočkované osoby. Čiže tam naďalej platí tá výzva a ten apel, aby ľudia zvážili to očkovanie, tí, čo nemajú booster dávku, aby zvážili booster dávku. Teraz prichádza v týchto dňoch čoskoro proteínová vakcína, Novavax, na ktorú sa už dá prihlasovať, čiže ak niekto mal nejaký
problém alebo obavu, čo sa týka technológie doteraz dostupných vakcín, tak je k dispozícii táto a určite tú možnosť treba využiť. Pán minister, ešte otázka na vás. Či by ste teda mohli zhodnotiť svoje doterajšie pôsobenie vo funkcii, keďže sa blížime teda k tomu, že vláda už je v polovičke svojho obdobia? Tak neviem, či sa patrí hodnotiť sám seba. To hodnotenie je stále na úrovni nadriadeného, takže ja za seba môžem za tých takmer rok povedať, že napriek tomu, že ľudia na ministerstve veľmi poctivo a tvrdo pracovali na zvládnutí tých vln pandémií, ktoré teda v Slovenskom prešli, a napriek tomu sa našla aj čas, energia a aj odborná kapacita na to, aby sa pripravil model, teda, ktorý začne nejakú transformáciu nášho zdravotníckeho systému. Bavíme sa o tzv. Optimalizácii siete nemocníc, ktorá prešla parlamentom. Takisto sa bavíme o zákone o lieku, ktorý pripravujeme teraz, takže je tesne pred podaním na vládu. Takže za toto mojim kolegom patrí veľká vďaka a z mojej pozície to vnímam ako úspechy. Ďakujem. Štefanovičová teatri, ja sa chcem opýtať na tú individuálnu karanténu žiakov, teda detí, či to bude platiť napríklad aj v prípade, že bude 10 detí v triede chorých? A tak stále sú regionálne úrady verejného zdravotníctva, ktoré ako pri každej inej výskyte nejakej choroby v takomto zariadení, či sa jedná o respiračné alebo črevné a iné choroby, môžu samozrejme tú triedu uzavrieť alebo celú školu, takže to sa bude posúvať individuálne cestou regionálnych hygienikov. Pardon. A ešte jednu otázku mám, čo sa týka tej vakcíny, úhrady vakcíny proti tomu papilovírusu. Áno. To má nejaké obmedzenia, že to bude len do nejakého určitého veku, lebo je to účinné v podstate len v tom detskom veku? Tak... Nie, tam je, od 12 rokov sa môžu očkovať. Doporučujeme to očkovanie v podstate všetkým mladým ľuďom. A dá sa očkovať aj vo vyššom veku. Čiže aj dospelí hradené, aj keď to 30-tník sa zaočkuje? V tejto chvíli neviem dať presné informácie, čo sa týka toho plného hradenia, ale to plné hradenie predpokladám, že bude iba v detskom veku. No, myslím, že máte vám po podrobnosti úplne presne. Zajtra ešte prebehne taký okrúhly stôl s rôznymi rezortami a s rôznymi sektormi, s ktorými sme aj v minulosti komunikovali, aby sme podrobne vysvetlili to zmýšľanie vlastne za tými opatreniami, aký to bude mať dopad na ich daný konkrétny sektor, ale skôr to už je tak v takej vysvetľovacej rovine a prípadne, ako pán minister hovoril, ak by tam nejaké drobné ešte nejaké úpravy prišli ako návrhy, tak sa to môže zvážiť, ale je to už skôr v komunikačnej rovine. V tomto roku určite nie a nie v takejto výške. Takže budeme samozrejme situáciu riešiť podľa vývoja. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia.